teraz by sme radi pozvali čerstvého držiteľa novinárskej ceny Ferdinanda Peroutky a zároveň mu k tejto významnej cene pogratulovali. Pozývame Mareka Vagoviča. Dobrý večer, Bratislava. Dobrý večer, Slovensko. Dobrý večer aj vám, Putinov sluha a prokremelský trol na úrade vlády. Áno, dnes budem hovoriť hlavne o vás, súdruh Fico. Pýtate sa, prečo sem chodíme protestovať? Pretože ste arogantní, šírite nenávisť, strach, pohrdáte ľuďmi na námestiach, ťaháte Slovensko do ruskej sféry vplyvu a chránite vlastných ľudí pred rukou zákona. To sú hlavné dôvody, prečo tu už niekoľko týždňov stojíme a nikam neodchádzame. Pamätáte sa, ako ste ma pred 15 rokmi vyzvali tu na úrade vlády na férovku a chceli ma vyfackať ako študenta Simona Omaníka? Zverejnil som vtedy nahrávku, na ktorej hovoríte, ako zháňate peniaze pre stranu vlastnou hlavou. Bol to prvý dôkaz, že ste sa upísali diablovi, nemáte chrbtovú kosť a budete vládnuť aj cez mŕtvoly. Vždy sme boli pre vás len odpad, slízky hadí, hyeny a špinavé protislovenské prostitútky. A potom si váš bohorovný a nedotknutelný sused z Bonaparte, s ktorým si mimochodom týkáte, objednal vraždu jedného z nás. Najlepšieho investigatívca v ére slovenskej samostatnosti Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej. Odvážnych a zapálených mladých ľudí, ktorých by tu určite dnes stáli s nami. Oddaní slobode, demokracii a spravodlivosti. Česť ich pamiatke. Museli ste vtedy odísť, hoci ste nestlačili spúšť. Dodnes ste to nerozdýchali, aj keď nesiete prinajmenšom politickú zodpovednosť za vyhasnuté životy dvoch mladých ľudí, ktorým stále neviete prísť ani na meno. Hanba! Nenávisť k novinárom, tretiemu sektoru a politikom, ktorí odkrývajú vaše zlyhania, sa začala stupňovať po atentáte. Frustrovaní a plní hnevu ste vyzvali na férovku celú občiansku spoločnosť aj polovicu krajiny. My však nie sme ako vy. Som si istý, že nikto z nás, kto tu dnes stojí, nechce násilie. Na rozdiel od vás chceme len kultivovaný dialog ako verejnosť proti násiliu v roku 89, keď poslala súdruhov ako vy na smetisko dejín. Po návrate k moci, vykúpenom smrťou tisícok dôchodcov, mimochodom vašich voličov, ktorých ste cynicky hnali v ústrety nebezpečnému vírusu, ste vyzvali na férovku aj vyšetrovateľov okolo Jana Čurilu.
poctivých profesionálov, ktorým nesiahate ani po pety. Na rozdiel od vás, ktorému sa celý život skladáme na plat, si peniaze od štátu naozaj zaslúžili. Odhalovali zločiny vašich ľudí, ktorým nebolo nič sveté. Vyhrážali ste sa im vyzlečením z uniformy, odobratím výslových dôchodkov, dokonca aj väzením. Po voľbách ich dokonca váš učenlivý žiak a všetkého schopný poskok Matúš Šutaj Eštok poslal do domáceho väzenia. Máte vôbec kožu na tvári, súdruh Fico? V tomto ste sa však prerátali. Jána Čurilu, Pavla Ďurku a ďalších nikdy nezlomíte. Viem, o čom hovorím, som s ním prakticky v dennom kontakte. Sú to veľkí hrdinovia. Roky stáli z očí v oči hrubokrkým mafiánom, s ktorými hrával váš minister kešu poker a platil im za ochranu. O ich vnútorná sila a odhodlanie nevzdať to a bojovať proti zlovôli moci je dnes inšpiráciou pre mnohých Slovákov, ktorí už chceli z tejto krajiny odísť. Viacerí z vás im nezištne pomohli aj finančnou zbierkou. Ďakujeme! Potom ste vyzvali na férovku Ukrajinu a jej prezidenta Zelenského, ktorého ste nazvali našim nepriateľom. Hovorte za seba, súdruh Fico. Na rozdiel od vás sa Zelenský neplazí pred vojnovým zločincom Putlerom, ako kedysi Tiso pred Hitlerom. Chcete vojsť do histórie ako martýr, no v skutočnosti ste len obyčajný zradca ako bánovecký kňaz. Keby bol rok 1968, ste prvý, kto by poslal do Moskvy pozývací list, aby prišla zachrániť našu krajinu pred kontrarevolúciou. Potom by ste normalizovali a kráglovali kritikov režimu, ako teraz na polícii, prokuratúre, v kultúre, skrátka všade. Ste kovaný bolševík. Dokonca ste povedali, že už nebudete posielať peniaze na pomoc Ukrajine, lebo sa tam rozkradnú. Že to hovoríte práve vy, vázal oligarchov, ktorí kradnú za vašich vlád ako po nebohom. Čo si to vôbec dovolujete? Verbálne osočovať a napádať prezidenta krajiny, ktorá je pod ruskou okupáciou, respektíve Rusi sa ju snažia ovládnuť, aby sa dostali bližšie k nám. Hanba! Fejkový sociálny demokrat, ktorý sa najradšej kúpe vo vietnamských zlatých kadiach ako rumunský diktátor Čaučesku. A potom sa trápne oháňa potvrdením zvyšu so slovenskou diakritikou. To ste celí vy. Koho vyzvete najbližšie na férovku? Z koho spravíte nepriateľa štátu?
Dokedy budete blúzniť o prevrate ako bilakovskí kolaboranti pred ruskou okupáciou? Koho vyhostíte a koho budú tajní nezákonne sledovať? Dokedy budete šikanovať slušných ľudí, ktorí platia dane aj za vašej vlastizradnej vlády? Váš Gašparko vypustil balónik o vystúpení z Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Som si istý, že ste to mali dohodnuté, aby ste si otestovali terén. Toto je však posledná červená čiara, súdruh Fico. Nikdy nedovolíme, aby ste nás predhodili ako korisť botoxovému vládcovi z Kremla. A budeme sem chodiť a chrániť demokraciu, nezávislosť a slobodu nášho milovaného Slovenska dovtedy, kým to bude treba. Nás sa len tak nezbavíte. Teraz sa cíte opäť na koni, lebo vaši emisári nakúpili niekoľko neposlušných poslancov. Možno sa vám podarí aj dovládnuť, keďže prostriedky ste si nikdy nevyberali a na cenu nikdy nehľadeli. Ale pamätajte, Božie mlyny síce niekedy melú až príliš pomaly, ale isto. A ja som si istý, že aj pravda a spravodlivosť raz zvíťazí nad lžou a beztrestnosťou. Zatiaľ máte v rukách moc, my sme však odvážni, trpezliví a vytrvalí. V zlomových okamihoch dejín sa navyše dokážeme zmobilizovať a postaviť na odpor aj zlodejom, zbabelcom a autokratom. Dám vám preto jednu dobrú radu. Nainštalujte si pred úrad vlády hodiny, ako to kedysi spravil váš pokladník Flašík prezidentovi Kováčovi. Váš čas sa totiž neúprosne kráti, súdruh Fico. Dávam bolševikovi rok, maximálne 2. Nech žije Slovenská jar 2025. Spolu to dokážeme. Ďakujeme Marekovi Vagovičovi a všetkým novinárom, ktorí píšu pravdivo a na základe faktov.